Justin, pomôž mi. Zosnulý Glenn Eriks, vlámania a nezákonné prechovávania zbraní. Úlohou špeciálneho tímu. Počúvajte ma, niekto chce zneužiť vašu situáciu. Je priviesť ich pred spravodlivosť. Prinúte sudcu, nech sľúbi, že zmení rozsudok. Máme tancovať ako hentá špina píska? Nový kriminálny seriál. Megan, nerobte to, len ho nezabite. Tak stratíte všetko a navždy. Najhľadanejší. V piatok o 21.55 na Wow.